doporučuju každému, toto video já to myslím radši dám potom až nakonec znovu tu adresu okopíruju to a toto je o tom Lipšic. Tak čo už je to nejaká neoprávnená žiadosť o previerku? Však, pán Krajniak, čo sa týka Národného bezpečnostného úradu, tak evidentne niekto prehliadol túto skutočnosť. To, že Národný bezpečnostný úrad pri takejto previerke konal veľmi neštandardne, svedčí aj to, že previerka bola ukončená do 3 mesiacov. Pričom je všeobecne známe, že previerka na stupeň utajenia prísne tajné prebieha minimálne 6 mesiacov, v ojedinelých prípadoch je skrátená, ale iba v tom prípade, ak žiadateľ už je držiteľom osvedčenia nižšieho stupňa. Vtedy je logicky previerka urobená rýchlejšie, ale ty si, Danielito, nemal žiadnu previerku. A teraz ešte klebety z prostredia MBU. Vraj, keď bola ukončená tvoja previerka a bolo ti vydané osvedčenie, tak v spise neboli všetky potrebné dokumenty a údajne ich tam doplňali následne. No už takto to u nás na Slovensku chodí. Ale mňa No, nejenom na Slovensku. zaujala aj iná vec. Paragraf 14 zákona 215 roku 2004. Bezpečnostná spoľahlivosť navrhovanej osoby. V odseku 2 bod 5 sa hovorí, že za bezpečnostné riziko sa považuje, ak je alebo bola zainteresovaná na akejkoľvek forme sexuálneho konania, ktoré vedie k vydieraniu alebo k nátlaku. A podmienky bezpečnostnej spoľahlivosti musí preverovaná osoba spĺňať počas celej doby platnosti udeleného osvedčenia. Ja sa nechcem pasovať do pozície odborníka, ale som presvedčený. No, ale tvé vystoupení mluví, že si skoro jako odborník. Že iba to, čo som ja o Danielitovi zverejnil, by malo stačiť na to, aby príslušné orgány začali konať a osvedčenie ti, Danielito, odobrali. O tvojom skutočne bizarnom sexuálnom živote vedia asi všetci. Aj keď sa tváriš, že v minulosti sa ti niekto nabúral do tvojho facebookového profilu a komunikoval s tými ženami namiesto teba, všetci vedia, že je to lož. Ja som sa s niektorými z nich rozprával a potvrdili mi, že sa s tebou po tej komunikácii, ktorú teda podľa teba mali s niekým iným, stretli. Ale aj keby sme zabudli na minulosť, tak napríklad tá žena, ktorú si oplodnil a bola s tebou tehotná, skúvinal si ako psík, keď si sa bál, či sa náhodou nerozhodne si to dieťa nechať a bál si sa medializácie. Nie je toto v úvodzovkách sexuálne konanie, ktoré môže viesť k... No, začíná to být nechutné, já to tady utnu a dám tam tu adresu a zájemci můžou si to poslechnout celé. No ale to dávám z toho důvodu tej otřesnosti, jak to vlastně všecko popravdě je. Jak to je. Zákony, všecko může být propracované do detailu. Není to nic platné.
Všecko se dá obejít, ošidit, popřít. Tak toto bych zastavil.